Sila odťažného šachu. Čauky mňauky, zde vás Myšík a vítam vás pri rýchlom taktickom okienku, kde si spolu zatrénujeme. Odťažný šach je jeden z najnepríjemnejších taktických motivov a funguje na veľmi jednoduchom princípe. Jednou figurou niekde uhnem a druhou figurou zrazu dávam šach. Pokiaľ sa môžete tomuto šachu vyhnúť, tak ideálne tak vždycky spravte. To znamená, veľmi dôležitá je v tomto prípade prevencia. A zároveň, pokiaľ takúto hrozbu môžete svojmu súperovi spraviť, tak neváhajte a choďte do toho, pretože väčšinou oťažné šachy vedú k veľmi rýchlej výhre v partii. Máme pred sebou prvý príklad, naťahuje čierny. Kľudne si zastavte video a skúste napísať do komentáru, ako si myslíte, že by čierny mal pokračovať. No a ja verím, že ste riešenie našli. Tieto príklady nie sú veľmi zložité a to nebolo ani cieľom vybrať nejaké zložité príklady, ale skorej ukázať si tú veľmi jednoduchú mechaniku celého oťažného šachu, aby ste ju mohli aj vy využiť partii v prípade, že náhodou o takomto taktickom motive neviete a zároveň sa mu môžete aj ľahko zabrániť. OK. Oťažný šach. Vidíme, že ak by nestal strelec v ceste tomu tej veži, tak by bielý kráľ mal šach. To znamená, že ak by ja som bol bielý na ťahu, tak sa snažím tomuto celému nejak zabrániť. Napríklad by som dal strelca na F2, alebo by som možno uhol s tým kráľom, alebo by som možno dal jazdca do cesty tej veži. Jednoducho snažil by som sa celému tomuto tejto situácii na šachovnici zabrániť, aby som nedostal takýto oťažný šach. Lenže na ťahu je čierny a čierny vlastne jednoducho odíde so svojím strelcom a dáva šach. To je ešte dôležité, že kam s tým strelcom odísť, pretože máme tých políčok naozaj veľmi veľa. No a hovorí sa, že čím viac možností máte na výber, tak tým sa ľahšie spraví chyba. Alebo niekedy si proste vyberáme medzi dobrými ťahmi a tými lepšími. Čierny by tu mohol napríklad zobrať strelcom na C2, čo vyzerá super, pretože dáva šach, ohrozuje dámu. Avšak v tejto chvíli ten bielý by ešte mal takú nejakú obranu, že pôjde dámou na F3. Ak by sme ju vyhodili, vezme povedzme väžu jazdcom. No a keď sa pozrieme na stav materiálu na šachovnici, zistíme, že vlastne bielý má o väžu viacej, takže OK, síce čierny trošku ako keby zmiernil ten jeho náskok, ale stále má bielý o väžu viacej, čo je veľká, veľká výhoda. No, bielý tu však má, respektíve čierny tu však má oveľa silnejší ťah a to, že so strelcom pôjde na D3. A to nie je iba oťažný šach, to je v podstate tzv. Oťažný dvojšach. A v tejto chvíli je to dokonca šach mat. Jaký drobný rozdiel medzi tým, či pôjdem strelcom na D3, alebo na C2, alebo niekde na nejaké iné poličko. Krásny, jednoduchý príklad oťažného šachu, v podstate aj s matom. Poďme na príklad číslo 2. Poďme na príklad číslo 2, opäť budeme čierni, opäť si skúste pauznúť toto video a rozmýšľať nad riešením. No a pokiaľ ste si už napísali do komentáru, poďme sa spolu na neho pozrieť. Ja verím, že ste na neho prišli opäť veľmi jednoducho. Opäť hľadáme šach. Šach je veľmi silná zbraň. Teraz tu vidíme, že tu môže byť šach s dámou, napadneme povedzme strelca, môže byť tu šach niekde s tým strelcom a práve s tým strelcom ten šach je veľmi nepríjemný. Prečo je nepríjemný? Pretože dávame šach kráľovi a zrazu s tou dámou ohrozujeme superovú dámu, ktorá nie je ničím krytá. Jednoduchá kombinácia, ja to ešte raz vyznačím takto, lebo mi to zmizlo, aby sme to videli. V tejto chvíli má bielý šach a zároveň mu má napadnutú dámu, takže je to opäť taký oťažný šach, ale v tejto chvíli neustupujeme figurou, aby sme otiahli, aby sme druhou figurou dávali šach, ale vlastne dávame šach figurou, ktorá uvoľňuje cestu inej figure, ktorá napáda inú figuru.
trošku možno to vyzerá komplikovane, ale verím, že keď sa na to pozeráte, tak vám je to jasné. No a čo môže robiť v tejto chvíli ten biely? V tejto chvíli si poviete, dobre, biely môže napríklad tomu šachu zabrániť, takže sem dá jazdca a ten jazdec je dámu. No on ju je iba tak akože veľmi okrajovo a dalo by sa povedať, že vôbec, pretože ja v tejto chvíli kľudne tú dámu vyhodím a jazdec tú dámu nemôže vyhodiť, pretože je vo väzbe. 0-1. Čierny vyhráva partiu. OK, mohol by dámo povedzme ustúpiť naspäť, vtedy tú dámu vyhodím, on ju povedzme vezme so strelcom, ale ten čierny má vlastne teraz ako keby o dámu viacej a v tej partii sa mu opäť ľahko bude viesť. Tieto situácie inak na šachovnici vznikajú veľmi, veľmi často, tých motivov je viacej. Ja sám som spravil už aj zo pár videí, taký akože niekde zotvorení, kde napríklad čierny obetuje pešiaka na D5 a kde ho práve biely vyhodí s tou dámou a teší sa z pešiaka, ale je tu častokrát skrytá práve takéto odťažné šachové napadnutie práve tej dámy. No a poďme napríklad číslo 3. Veľmi rýchlo. A tento príklad je jednoduchý. Pozrieme si ho z pohľadu bieleho, pretože biely je na ťahu. No a ja verím, že toto video ste si ani, alebo tento príklad ste si nemuseli ani pauzovať a všetci ste hneď objavili veľmi jednoduché jazdec na E4 šach. Jazdec na E4 šach, čierny kráľ je napadnutý a zároveň ten jazdec odchádza z cesty veže a tá veža ohrozuje dámu. No a v tejto chvíli ten čierny môže vyhodiť jazdca, my vyhodíme dámu, on nám vyhodí pešiaka, my môžeme k tomu pešiakovi kľudne prísť, vyhodíme ho, no a bielemu zostane kráľ s vežou, s ktorou pohodlne dá šachmat v ďalšom priebehu partie. Takže priatelia, vrátim naspäť túto situáciu, odťažný šach, veľmi jednoduché tri príklady, ale je to naozaj taká základná, veľmi pekná taktika, ktorú môžete využívať a samozrejme tie kombinácie nájdete množstvo z nich aj komplikovaných, ale tá najdôležitejšia vec, ktorú by som vám odporúčal si zapamätať je tá, že pokiaľ ste napríklad v tomto prípade čierny, tak dávam si pozor, na aké políčko vstúpim s kráľom, či náhodou nemôžem dostať tzv. Nejaký odťažný šach. To znamená, ak ten kráľ napríklad sa stal na G7, tak s ním na F6 je pre mňa v podstate zakázané pole, môžem ísť s ním na G6, môžem ísť s ním možno na H6 a podobne, ale rozhodne s ním nevstupujem na políčko F6. No a v prípade, že sa mi stane, keď to takto prekliknem dozadu, v prípade, že sa mi stane, že môj kráľ stojí ako keby pod napadnutím nejakej figúry a teda mám ešte tú výhodu, že som na ťahu, tak snažím sa ako biely z takéhoto napadnutia, ktoré síce ešte nie je v tejto chvíli šach, ale potenciálne môže byť, snažím sa vždycky z tohto napadnutia s kráľom odísť alebo dať niečo do tej cesty, nejakú figúru, aby som jednoducho nedostal odťažný šach. Verím, že ste si so mnou dneska dobre zatrénovali, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, komentár, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.